Dobrý deň, Serus. Ahojte, Skoto sa svíta už znovu pri ďalšom parte hororovej hry s názvom Outlast. Dosť nevedeli minulý diel, tak prišli sme o prsty a dostali sme sa von. A čo je vonku, to sa dozvieme práve dnes. No, máme sa tu... Á! To niekto bežal. Ty kokos, to inak napad vidím. Tam niečo je, či sa mi to zdá. Veď ja tu nič nevidím. Á! Ty to bol list, že to, čo to beží? Tu je nejaká cesta, ideme ňou. Ideme ňou, cestou, necestou. A je tu nejaká chata. Haló. Ja už pršie donútra. Á, baterka, to sme sem prišli len pre baterku. Kľúč? A na čo? Nepredbehli sme nejakú hru? Ty kokos, tak toto je iná brutalita. A baterka sa namíňa. Ty kokos, už stačí len fakt, aby nás dosť naháňal. Ja nás začne dosť naháňať, ale mal by som... Ale to je iná karavina, nemôže zobrať aspoň stoličku na to... Keď nás to sumo naháňalo, nemôžeme aspoň stoličku na ne zobrať. Ty kokos. Dobre, ideme tadyto. A dvojdeme... Sem. Čo? Moje Paul. Nečakajte, no super, ale však sme povedali, že sa máme stretnúť. Pusti nás, tu je reťaz. A na druhej strane je reťaz. A tam niekto sedí. A hýbe sa. OK. Nechce nám ísť otvoriť. Ty kokos, tu niečo beha, jaký pavúk keby tu behal. Za mňa, no ale teraz sa treba niekde dostať. Tam niekto je? Pomoc, tam niečo bolo, to zaručenie niečo bolo. Stalo to pri studni, pomoc, kade. A mám pocit, že ma nás to naháňa. Ty, toto je iná brutalita. Sú tu nejaké dvere? Tu. Aha, na to sme potrebovali ten kľúč. No, som rád, že som na ten kľúč narazil skôr. Lebo keby som hento strašidlo tam stretol, tak sa tam už nikdy nevrátim. Baterka, počkajte, teraz ma nezabijajte. Teraz si mením baterky. Haló? Baterky? Tam sú ďalšie dvere, tak skúsim pozrieť. Sa nedá zavrieť? No ma to irituje. Kokos, videli ste to? Tam zrazu niekto stal pri tej studni. To úplný brutál. Ty kokšo, toto. To nie na moje nervy, toto. Nie. Tak ideme na vec. To už je moc, ja sa na tú hru začne za chvíľu hnevať. Videli ste to, tam sa niečo zmotňovalo. Už si odišiel, debil. Alebo debilka. Ale baba moc nenadávam, tak asi debil. Ty kokos, ako keby tu čosi lietalo okolo. No a teraz čo? Aha, rebrík. Predpokladám, že mám vstaj. No baterky tu vonku nebudú. To by sa asi pokazili, nie? Pokazili by sa baterky, že? Á, neblízkaj sa.
На Старича, каже, туди си били тен княз, же покецаме, а так. А он нигде. Ну. Алебо можно утечеме. Серме на княза утечеме. А, то треба скочить аси. О, то без проблем. Алло, то си ти? А нет, это реки пациентов. А, да, стой то. О, я же сам уж трепем, уж сам хотел хитать нервы. А ты раз засвинтов, чё? Вот с такой легкой скоки. Але меня сама батарея. Это последняя. Изменим силу. Але там сам видел някакие тито. О, о. Když poterím se. Jsem viděl, a dobré, jdeme za to, ok, jsme vonku. Pojďme domů, dáme si čajík. Napíšeme reportáž. Týchto tu vyzabíjají, a máme po probléme. Teraz skadia, akože? Akože, hen tam mám skočiť? A vy si myslíte, že já jsem čo, Copperfield, alebo... Akože Batman? Ok, no zkusíme to. A sme na ďalšej streche. My sme normálne Spider-Man. No. A vyzerá to tak, že naša cesta po vrchu skončila. A sme v krutej realite. Nazdar, bracho. Ale je tu niekto. Nie, zamču. Zamknuté. Kade teraz? To je to? Vyzerá, že nie. Na druhú stranu. Počkajte sa to akože na to vidieš, či čo? Hej, da. To je to. Rekľud, my sme tu prišli v miery. Tak nás nechajte žiť. Čo? Kto ty? Dostaneš za ucho, ešte raz tu po mne začne nejaký get out. Ty tu budeš get out. Á, prestaň. Zamknuté, OK. Všetko to je pozamykané, ale vlastne sme už na druhej strane, OK. Tu je ďalší plot. Môžeš vidieť ducha? No dobre, tak to ako postráž a nie, nie, nejde. Nazdar. Chyba nám... Presne. On povedal, že môže vidieť ducha, že vidí ducha. Tak dobre, no tak čo si, no tak niekoho vidí a... Hlavne nech neposiela za nami. Čau, to si ty... No, asi hore. Či? Tá hudba tomu vôbec nepomáha. To teda nie. Stále mám pocit, že tu niekto behá okolo nás. Si na záchode, tak nemusíš ma volať, keď si na záchode. Toho tam radšej necháme v kľude. Ale nedá sa to ísť nejako aj donútra. Nie. Au. Policista. Tu je diera. No počkajte, to sme toho sme prišli, čiže... Nie, ukladá sa to. To vyzerá ako svetlo. OK. Nie, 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 to boli reťaze. Nie, to bolo sumo toto. Kade, on je tu. Bazár, razdár, kamo, tam, podľa mňa po tom sa dalo vyliesť. Podľa mňa mám toho okolo tušaka, že potom to sa dá vyliesť. Ale asi nie z tej strany. Á, dýchči, za nami, dýchči, bacha, mám jednu baterku na otočku. Dobre, a už venka je, mám ísť k tomu. Neviem, stlačal som na medzerný, neviem, kde som. Kde si dement? To bolo svetlo, a možno to bola aj cesta, ale... Ale... Nedalo sa k nej dostať. Tá je to, či tá je to? Skúsame, tá je to.
nedal, bola za, čo som chcel, bola za plotom. Za plotom ako ten film, za plotom. Táto hra ma začína hnevať. Tieto naháňačky zosunú ma hlavne v tme. A dole. Blbec, ešte som sa netrafil. Teraz netuším, kde som. No, počkaj, vyčisti sa. Ale nemáme baterky. Tam je svetlo. Nazdar. Čo si robíte zo mňa srandu, sumu? Dobre, ale už viem aspoň, kade mám ísť. Si tam? Dobre, urobíme si otočku okolo studne, hej? Okolo studne. A prečo nás nenaháňa? To je kus debila. Takže nás bude naháňať. Teraz pôjde oproti nám. Tvoje, že nie. Diera? Diera. Tou sumu neprejde. Teraz si dám chvíľučku pauzy. Krátke zhrnutie. Nemáme baterky, sumo nás naháňa. Low. A sme vnútri. A lepšia správa, nie sme vnútri. Stále sme vonku. Ty kokos. A tu sa nám minie baterky. Toto už je iný brutál. Dobre. Ideme. Všetko tu puká. Ale potreboval by som nájsť baterku. Boh sa zľutoval, dal nám baterku. OK, a vyzerá to, že tajto sa dá ísť ďalej. Mi to tak pripadalo, lebo tieto krabice sme už raz po nich utekali. Či nedá? A dá? Raz sme už po nich utekali, tak mi to tak prišlo, že... OK, raz prečo nie druhýkrát? A sme vnútri, sme tu Hauser. Videl som ho, no. But not yet. Even Abraham had to cast his eyes to the ground. But soon, soon. This way. Revelation is ahead. Cesta. Výborné. Ty, to je... Ten nám vždy vie tak dobre pomôcť. Ten nám vždy vie dať nejakú blbú úlohu, pri ktorej nás bude naháňať sumo. Dobre, teraz. Súrne, viac ako minule, potrebujeme nás baterku. OK, dobre, a aspoň ešte 5. Kde sú ani dvere, takže tu ich nemám ani kde nájsť. Tak, už som späť. No a sme tuto v tejto miestnosti. Hop. Haló. Haló. Tam je niekto. Tu je niekto. Zamkol. Tam bol typek a zmizol. Ale nechal nám tú baterku. To je dobré. To je dobré znamenie. Haló? Počkať. Tak, už som späť. Asi tá je to.
Ino kaj sa iz nedači? Halú. Baterka. Nič. A tu? Ty kokos, nejaký mixer. Ó, jaký guláš, jaká... Táto, ona... Jaký vývar. Čekajte, tu sa svieti. To je dobré či zlé? Neviem, ideme otvoriť dvere. Haló? Zabajú zatvorené, tak asi majú nejaké oné problémy. Počkajte chvíľku. Haló, tu je otvorené. Haló? Baterka. Dobre. OK. Haló? Nič. Vybíja sa nám baterka do keľu. Týmto sme vtedy ušli, že? Pred tými onými. A chytil nás doktor, takže tady nepôjdeme. Baterky. Prebijeme si. Máme svetlo. Ideme najprv do tmy. Nič, iba nakakané. Tu je čo? Dobre, nedíme sa vyjadrovať. A tu? Výborne. To sme sa našli zbytočne. Ja som vedel, že sem na niečo ideme. Nevadí. Ideme tady to. Ohohohohoho. Ty kokos! Tu niekto beží, ideš sem? Je tu tma, takže nás nevidí. No taký... Toto už je moc, hej? Ty som sa zasekol o stoličku. Praví sa, aby ešte tam odkiaľ zlý prišiel. A sme v nejakej cvokárni, výborné. Čo keď sem pôjde? Ideme hore. Aj keď neviem, kam máme ísť, ale idem hore. Hopla. Zabijem ich. Haló. Guten Morgen, meine gute Freunde. Teraz čo, výťah! Elevátor, výborný. Keby ja vedel, kam mám ísť. Áno, sme Batman, preletíme to, výborne. Hovado, baterka. OK, všetko sa na dobre obracia, pokiaľ tu žiaden pacient nevybehne. Tamto je tmavé, tam sa mi nechce ísť. Skúšaj druhú stranu. Viete čo, zistil som, že ani tam sa mi nechce ísť. Idem sem. Kade to bol, tady to.
Jasné, to iba ja nemôžem, nie preskočím. Fuje, že tam dosi bol. Nikto, okej. Okay. Oh! Kľúč. Need three fuses. What is this? Už som vám rával, ako nenavidím dlhé chodby. Tam nič nie je. Krásne. Ty, pako si ma zľako. Čakaj, halo. Muchy okolo neho lietajú, hej. Dobre, ideme doprava. Hej, dá sa skryť. A videl som tu... Double! Ahoj. Videli ste ho? Ale neviem, prečo mi začala hrať strašne na hudba, akože ja sa bojím dosť, aby ste ho. Kade teraz do keľu? Nobody. Videli ste ho? Ja som tam videl niekoho bežať. Viem, prečo nezačala hrať. Ešte si nás nevšimol. Ty to je jak taká bestia. Oči je svietia v tme, to je úplne husté. Ale ja som posratý. Nevadí. Ho! Rúra sprosta. Dobre, ideme tam, odkiaľ prišiel. Nemám čas na takéto, ideme hrdinovia. Čau. A tadyto sa dá prejsť. Už začala moja obľúbená hudba a ja ťa to sme prišli, tak to je napad. Ty kokos, tu nič nevidím, to je sprosté. On je za nami. Pam param pam ram param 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 param. Tu sme neboli ešte. Čo pako? Jaj, to je blbec, to je blbec. Našiel som, že sa to dá zatarasiť, okej, ideme si urobiť ešte jedno koliečko. Come on bratře, come on, kaj teraz, jaj? Bratře, neboj sa, kľud, všetko bude, hlavne ty to teraz preskoč a posral to. A netrafil, dobre, len sa nám minia baterka, čo je teraz úplne akože fajné v takejto situácii. Zatvor dvere, zatvor do keľu. Dobre, nejaké poistky, budú tu isto nejaké poistky. Haló, poistky, sú tu nejaké poistky? Poistky? Tá, buď to bola baterka, alebo to bola poistka, nie som si istý. Ale beha za nami. Zober to, neviem čo to je, zober to. Do keľu, ešte jedno poličko, ešte jedno. OK, po túto do rohu. Tak si ťa dám do rohu. A zober to. Ty, on to obehol, ty kokos, to je trapné toto. Taká sprostá hudba. Zober to. OK, mám, je to poistka. Dobre, musím tu behať, kde je svetlo. A baterka vymenia. To bol on. A debil, netrafil sa do dverí. Bež. A utíkej, Forrester. A ty debil, teraz to preskoč, lebo ťa zabijem. A potom ťa vykastrujem. A odkiaľ to prišiel, že? A doprava, odtiaľ to prišiel, yes. Poď, dáš to, pohode, pobehaj si. Odtiaľ to prišiel, zavrieme dvere. A to sa dá zatisnúť. Tlač ako na záchode. Výborné. Tak, a teraz mi nepovedzte, že je v miestnosti. Silence, je tu tichučko. O, tu nejaký opušťák. Invite the wall rider. Oh.
Máme druhou pojistku! Alebo... O, oh, ty, dívejte na ty, no, ty kokosy, na pedikura. A krásné sviečky. Majú dušičky, no. Hop, šup, prášok. Nemáme hop, šup, prášok, už sme boli preč. Ideme otlačiť dvere. Ísť na les, proste. Nesem, a už iba jednu. Už iba jednu stačí. Dohodneme sa s tebou, Pako. Ak si tu... Prebijeme si baterku, lebo... Dobre, a od toho na vozíku sa daj ešte... Teraz vyjde spoza rohu. Áno, som to ja. Kto by iný tu asi bol? Ktorý iný debil by sa tu takto prechádzal? Si tu? Pako, ty si už fakt sprostý. Dívejte na ten trik. Sem poď! Nohe! Hunčo! Sem! Pako, sprostý! Už som ho chcel obehnúť. Dúfajme, že bežal doprava. Aj my ideme doľava. A tak nie, nebežal. A vedla. Počkajte, tu sa dal pod posteľ skryť. Pod posteľ skryť. Tak. Čau. Nie. Nie, on nás našiel. Bež. Oh. Ako sem, poď. My cúvame. No poď sem. Išiel dobrou taktikou, myslel, že nás prekabatí, ale to sa mu nepodarilo. A ideme do týchto dverí. Ahoj, čau, proste, a ty buď kľudný, hej? Ne, chlape, kľud. Chlape, kľud. My sme kamaráti. Hop šup prášok. Dobre, ide nás zabiť. Takže sem. A teraz rýchlo, kde boli tie poistky? Kamo, nevybiehaj teraz. Kde boli poistky? Nebuď tu. Tak, daj kľúč. No. Nie! Tejto sme prišli. Nie, teraz musíme ísť k tomu Pakovi, od koho sme prišli, že? Tomu debilovi s palkou. Tejto bolo. Ježiša, tam už nebudeme musieť vrátiť. Máme tam ísť? Áno, Father Martin, super! Ty mi dávaš zarady teda. Aj keď nevieš, kde skačeš, ale nevadí. Sme späť, kámo, vrátili sme sa k tebe, tak nestrieľaj. Čkať. Nenávidím odbočky. Laundry. Keby som ja vedel, čo to vôbec znamená. Kámo, si tam. Jeho krásne oko svieti ako jasné nebo. Jak kýve hlavou, jaké erotické pohyby. Čau. Dopredu. Približiť. Možno sa ukľudnil. Kámo, máš ešte s nami problém?
Kamo? Už by nás badal, nie? Práve sa nepokúšaj šťastie. Jabadabadú. Tvoje... Áno, je to len v tvojej hlave. Schody nie. Kde to bolo? Musíme ísť okolo neho. Chápete? Si tu ešte? Nie, na záchodoch nebude kuchyňa. Ty kokos, my sme sa stratili. Chlape, tretíkrát ideme okolo, pohode. Keby som ja... Áno, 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 áno. Tam má byť kriedy. Ty, toto je hromadné naliezanie bateriek. Toto je... Hromadné nálezište srotu a nálezu. Dobre, tu bývajú baterky pod schodami. Nie, sú tu len spisy. Fallrider a nočná mora. Je to vlastne ono? Nejaký sexuál, či čo to? To, ja keď som to nečítal, teraz neviem, ktorom poradí to je. Prečítame si toto, hej? Mara! Alebo šrat. Niečo z iné. Jasné. Nočná mora sveta, je nám to jasné. A ideme hore schodami. Ale nemáme ísť hore, máme ísť dole. No, som vravel, tak sa nikam nedostaneme. Som zabudol, kde je tá kuchyňa. Do prčíc aj s robotou. Tento pakov ešte sa aj prestal hýbať a... Som zabudol, kde je tá kuchyňa. Ježin, veď to bol hentam, nie? Si tu ešte kamo? Ľud. Áno. Keby si to rozmyslel. Do tretieho. Ak ideme. Baterku prebijeme. A ideme. Ale dámy a páni, to si pre vás nechám až do ďalšieho partu. V tomto parte sme sa tak trochu poňahaniali, trochu ponaliezali bateriek, čo už bolo dosť zaujímavé. Nevadí. Ďakujem, že ste tento part pozreli. Ak sa vám páčilo, zanechajte like, teda dajte like, alebo teda označte, že ten like, že palec hore, alebo to je jedno. Alebo ak nie, tak nie, no, alebo dole, no, keď to bolo zle. Určite budem pokračovať, teda túto sériu chcem totálne dokončiť, veď to by bolo šialenstvo nedokončiť sériu. A máte sa na čo tešiť ďalších, lebo čítal som, že to bude celkom dobre pokračovať. To bude sa celkom dobre. To nevadí. Teším sa naozaj v ďalších dieloch a čaute!